automobilovom svete väčšinou existujú zvláštne paradoxy. Automobilky sú obrovské korporácie, kde robia rozhodnutia analytici, manažéri a v neposlednom rade aj armáda ekonómov. Každý projekt musí dávať zmysel. A každý motor musí prejsť tabulkami, výpočtami a prognózami motorov. Aj napriek tomuto všetkému sa z času na čas objaví niečo, čo do tohto sveta nepatrí. Motory, ktoré nedávajú ekonomický zmysel a ktoré trh tak úplne neprijal. No aj napriek tomu ich vyvíjali celé 10 ročia. Niektoré z nich majú rotory namiesto piestov a iné zase 16 valcov. A tie posledné dokonca iba 6. Začneme ale od začiatku. Myšlienka rotačného motora nevznikla v Japonsku, aj keď si to mnohí myslia. Prekvapivo prišla z Nemecka a jej autorom bol Felix Wankel, ktorý sa už v 50. rokoch zamýšľal nad problémom klasických spaľovákov. Paradoxom ale je, že Wankel nikdy nemal vodičský preukaz. Nefascinovala ho totiž rýchlosť, ale skôr tá technická stránka aut. Piestové motory sú mechanicky komplikované. Sú tam piesty, ktoré sa hýbu hore a dole, ojnice, klukových riadiel, ventily alebo rozvody. A celý tento systém musí neustále meniť smer pohybu. Vytvára to vibrácie, mechanické straty a veľké množstvo pohyblivých častí. Wankel tak prišiel s jednoduchým riešením. Čo keby sa to celé len otáčalo? A jeho riešenie bolo radikálne. Namiesto piestov použil trojuholníkový rotor, ktorý sa otáča vo vnútri oválnej komory. Počas jednej rotácie prechádza rovnakými fázami ako klasický motor. Nasávanie, kompresia, spaľovanie a výfuk. Ale všetko toto sa deje plynulým rotačným pohybom. Bez toho, aby niečo muselo zastaviť a zmeniť smer. A teoreticky to malo aj obrovské výhody. Menej pohyblivých častí, hladší chod, vysoké otáčky a kompaktné rozmery. Na papieri to vyzeralo ako motor budúcnosti. Túto technológiu začalo skúmať viacero automobiliek, ale väčšina z nich narazila na technické problémy a od projektu upustila. Jedna značka ale bola výnimkou. Hľadala spôsob, ako sa odlíšiť od ostatných výrobcov. Nemala taký rozpočet, ako mal Nissan alebo Toyota. Mazda potrebovala svoju technologickú identitu. A ňou bol rotačný motor. Odkúpili licenciu od nemeckého NSU a začali s vývojom svojho vlastného rotačného motoru s názvom Mazda Rotary Engine. Lenže tá realita bola trochu komplikovanejšia než teória. To, čo vyzeralo ako technologická revolúcia, začalo zlyhávať tam, kde to malo mať najväčšiu výhodu. Najväčším problémom teda bol ten základný – tesnenie. Trojuholníkový rotor sa pohybuje vo vnútri komory a jeho rohy musia neustále dokonale tesniť spaľovací priestor. A tieto malé komponenty sa nazývajú apex seals. Často boli z grafitu a neskôr z liatiny, ale to trenie bolo za každých okolností kritické. Pri vysokých otáčkach a extrémnych teplotách sa veľmi rýchlo opotrebovali. To spôsobovalo pokles kompresie, stratu výkonu a vyššiu spotrebu oleja a dokonca aj kratšiu životnosť motora. Ďalším a veľmi závažným problémom na 70. roky bola aj spotreba paliva. Spaľovacia komora rotačného motora má nepravidelný tvar a plameň sa v nej šíri menej efektívne než v klasickom piestovom motore. Výsledok, motor potreboval oveľa viac paliva na rovnaký výkon, s čím priamo úmerne súvisia aj emisie. Problém so spaľovaním paliva znamenal vyššie množstvo nespálených uhlovodíkov vo výfuku. A v neposlednom rade je to aj životnosť motora. Sice obsahoval menej pohyblivých častí, čo by automaticky malo znamenať aj vyššiu životnosť. Ale vyššie teploty a špecifický spôsob spaľovania paliva znamenali kratšiu životnosť oproti klasickým motorom. Ale aj tak mu dalo šancu niekoľko automobiliek. Tou prvou bola nemecká automobilka NSU Motorenwerke, ktorí ho použili vo svojom sériovom modeli NSU RO 80. Technologicky je to fascinujúce auto, ale zároveň aj notoricky nespoľahlivé. Všetky tieto problémy neskôr prispeli aj k zániku značky. Museli vynaložiť obrovské náklady na opravu motorov, ktoré mimochodom menili ako na bežiacom páse. To spôsobilo pohltenie Volkswagenom a neskôr zlúčenie s Auto Union, aka dnešné Audi. Väčšina automobiliek už vedela, že rotačný motor je fascinujúci, ale nespoľahlivý. No Mazda sa len tak nenechala odradiť.
V 60. rokoch bola relatívne malý hráč. Nemala veľkosť ani rozpočet, ale vedela, že ak chce prežiť, musí riskovať. Vznikol tak špeciálny vývojový tím, ktorý mal jedinú úlohu: urobiť rotačný motor použiteľným. A výsledok sa objavil už v roku 1967 s názvom Mazda Cosmosport. Mazda tak predstavila športové kupé, ktoré nebolo tak úplne masové auto. Pod kapotou pracoval dvojrotorový motor s objemom len 982 cm3. Ten produkoval približne 110 koní a dokázal sa vytáčať až k 7000 otáčkam za minútu, čo bolo na tú dobu veľmi pôsobivé. Auto zrýchlovalo na 200 km za hodinu, pričom motor bol extrémne kompaktný a hladký v chode. Pre Mazdu to bol dôkaz, že rotačný motor môže fungovať aj v sériovom aute. A o niekoľko rokov neskôr sa tento motor dostal aj do auta, ktorý sa neskôr stal legendou. Prvá generácia prišla už v roku 1978. Mazda RX-7. Motor 12A mal objem približne 1,1 litra v rotačnom prepočte a produkoval okolo 100 až 135 koní podľa verzie. Najväčšou výhodou však nebol samotný výkon. Bol to pomer výkonu k hmotnosti a rozloženie váhy. Rotačný motor bol totiž extrémne malý a ľahký, čo umožnilo Mazde vytvoriť veľmi dobre vyvážené športové auto. V neskorších generáciách sa objavil legendárny motor 13B, ktorý v turboverziách dosahoval až 200 koní. RX-7 sa tak stala ikonou športových aut 80. a 90. rokov. Posledným sériovým rotačným športovým modelom bola Mazda RX-8. Pod kapotou pracoval motor Renesis, ktorý bol najmodernejšou evolúciou rotačného konceptu. Mal objem 1,3 litra, no produkoval až 231 koní a vytáčal sa k hranici 9000 otáčok za minútu. To znamenalo extrémne lineárny výkon a veľmi unikátny charakter motora. RX-8 však zároveň ukázala aj limity tejto technológie. Spotreba bola vysoká, emisné normy sa sprísňovali a nedokázali splniť Euro 5 a rotačný motor sa čoraz ťažšie prispôsoboval moderným požiadavkám. Rotačný motor však nie je tak úplne mŕtvý. Mazda sa ho rozhodla vrátiť s modelom MX-30 REV, ktorý funguje ako tichý generátor elektriny. Poďme to ale spraviť trošku zaujímavejšie. Bavili sme sa o tom, ako Mazda odkúpila licenciu od NSU. Ale v 70. rokoch existovala aj Lada, ktorá mala licenciu tak trochu v páži. Jednoducho zobrali motor od Mazdy, rozobrali ho a nechali sa inšpirovať na svoju vlastnú verziu bez licenčných poplatkov. Dôvod, prečo tak urobili, bol podobný ako u Mazdy. Pomer výkon a hmotnosť. Sovietske tajné služby KGB a milícia totiž potrebovali autá, ktoré vyzerajú ako bežné žiguláky, ale dokážu dobehnúť aj západné limuzíny alebo rýchle unikajúce autá. V roku 1978 vznikla Lada 21018 s jednorotorovým motorom. Veľa informácií nie je známych, keďže išlo o interný projekt. Motor mal objem približne 0,65 litra a výkon 70 koní. Najväčším problémom bola nízka životnosť. Údajne vydržali len 20 000 kilometrov. Ďalším problémom bolo tesnenie, vysoká spotreba alebo náročná údržba. Nasledovala ju Lada 21019, prezývaná aj Arkan. Mala dvojrotorový motor o objeme 1,3 litra s výkonom 120 koní, maximálku 180 km za hodinu a na stovku zrýchlila za 10 sekúnd. Čo sa týka spotreby, tá bola 14 až 18 litrov a k tomu niekoľko litrov oleja. Toto už nebol experiment, ale reálne auto, ktoré malo všetky tie typické Wankel problémy. Tesnenie rotora, prehrievanie, citlivosť a v neposlednom rade a nízka životnosť. Vyrobilo sa len pár desiatok kusov určených pre políciu a KGB. A tie mali často prídavné nádrže na palivo kvôli vysokej spotrebe. Dokonca aj legendárna Samara mala Wankel, ale opäť len vo veľmi obmedzenom množstve. Mala 140 koní a zrýchlenie pod 8 sekúnd a dokonca si ju mohol kúpiť aj bežný smrteľník, ak mal dosť peňazí alebo odvahy. Ale Sovietsky zväz nevyužíval tieto motory len v autách. Kompaktnosť Wankelu sa im osvedčila aj v letectve. Napríklad v malých vrtuľníkoch alebo bezpilotných lietadlách. Aj keď mal rotačný motor obrovské množstvo problémov, existuje dôvod, prečo má tak obrovskú fanúšikovskú základňu. A ten dôvod nie je len technický.
Je to predovšetkým jeho charakter. Motor, ktorý používala Mazda, sa správal úplne inak než klasické piestové motory. Nemal typický rytmus 4 taktov, ktorý poznáme z väčšiny aut. Jeho chod bol plynulejší, hladší a mal úplne odlišný prejav. A jednou z najväčších výhod rotačného motora boli otáčky. Napríklad motor Renesis v Mazde RX-8 sa dokázal vytáčať až k hranici 9000 otáčok za minútu. Auto ale muselo pipnúť a upozorniť vodiča na vysoké otáčky, pretože to bolo až príliš jemné. Pre vodiča to znamenalo úplne iný zážitok z jazdy. Motor sa netrápil v nízkych otáčkach, ale ožíval práve vo vysokých, kde začal ukazovať svoj pravý charakter. Ďalšou výhodou bola jeho kompaktnosť. Rotačný motor bol neuveriteľne malý. Dvojrotorový agregát 13B, ktorý poháňal Mazdu RX-7, bol výrazne menší než klasické štvorvalce alebo šesťvalce s podobným výkonom. To umožnilo inžinierom umiestniť motor veľmi nízko a bližšie k stredu auta. Výsledkom bolo lepšie rozloženie hmotnosti, nižšie ťažisko a veľmi dobré jazdné vlastnosti. Možno práve preto bola RX-7 známa tým, že sa správala prirodzene a presne v zákrutách. A potom je tu jedna vec, ktorú je veľmi ťažko vysvetliť číslami. A to bol zvuk. Rotačný motor nemá klasický rytmus spaľovania ako piestové motory. Jeho chod je oveľa plynulejší a výfukový tón je úplne odlišný. Pri vysokých otáčkach sa mení na ostrý, takmer mechanický krík, ktorý je pre fanúšikov okamžite rozoznateľný. Najväčší moment rotačného motora však prišiel mimo bežných ciest. V roku 1991 vyhrala Mazda legendárne preteky 24 hodín Le Mans s prototypom Mazda 787B, ktorý poháňal štvorotorový motor R26B. Bol to historický moment. Mazda sa stala prvou japonskou automobilkou, ktorá tieto preteky vyhrala a zároveň aj jedinou, ktorej sa to podarilo s rotačným motorom. V tejto chvíli rotačný motor už nebol len experimentom. Stal sa legendou. Predstavme si koniec 90. rokov. Inžinieri z Volkswagen Group sedia okolo okrúhleho stola a riešia jeden veľmi dôležitý problém. Ako získať viac valcov bez toho, aby museli vyrobiť väčšie auto. A tu niekde sa to začalo lámať. Dovtedy to bolo jednoduché. Ak chceli viac výkonu, pridali valce. Lenže fyzika je nepríjemný kolega, ktorý ti takmer vždy pripomenie, že V12 nie je malý motor a V16 už je poriadny kus nábytku. A teraz si predstavme, že by sme ten motor museli napratať do A8, teda do limuzíny, nie do tanku. Traduje sa tu aj legenda, že vtedajší šéf Ferdinand Piech si načrtol koncept motora V18, pôvodne teda s 18 valcami, na papierovú servitku, keď cestoval v rýchlovlaku v Japonsku roku 1997. Problém pre nich nebol to, ako vytvoriť viac výkonu. Oni chceli ten istý výkon v menšom podaní. A tu prichádza ten moment. Niekto z nich sa pozrel na už existujúci agregát VR6 a rozhodli sa spraviť to trochu divnejšie. VR motor sám o sebe bol tak trochu hack. Úzky uhol medzi valcami, jedna hlava a kompaktný dizajn. Zobrali teda tieto dva divné motory a spojili ich dokopy. Nie elegantne ani jednoducho, ale funkčne. A bum, vzniká V-motor. Takže má 12 alebo aj 16 valcov a nie je absurdne dlhý a hlavne zmestí sa tam, kde by klasický motor už povedal, tak toto nie. Volkswagen nechcel byť ten, čo robil len Golfy. Chcel sa ocitnúť v lige, kde bol Mercedes alebo BMW. A tam platilo jednoduché pravidlo. Viac valcov sa rovná viac rešpektu. A tak vznikol motor, ktorý sa neskôr objavil aj v Bugatti Veyron. 4 turba a 16 valcov. A paradoxom je to, že to nevzniklo kvôli tomu, aby mali 1000 koní. A teraz si predstavme ten istý tím pri tom istom stole len o pár rokov neskôr. Lenže tentokrát tam nie je nadšenie. Sú tam tabulky, výpočty a veľa vravné. Pretože V-motor je geniálny nápad na papieri, až kým ho nezačneš reálne používať. A tým prvým a najzákladnejším problémom bola zložitosť. Pretože keď spojíš dva VR motory do jedného, nedostaneš len väčší motor. Dostaneš viac hlav, viac vačiek a viac všetkého, čo sa môže pokaziť. A teraz to musí fungovať dokonale a
synchronizovanie. Nie len nejako dokonalé. Druhým problémom bolo teplo. Viac valcov sa rovná viac spaľovania a viac tepla. Lenže pri V-motore sú valce natlačené bližšie k sebe než v klasickom motore. To znamená, že sa tam hromadí teplo, chládenie je komplikované a niektoré časti motora trpia viac, než by mali. Napríklad taký Veyron musel mať 10 chladičov, aby to zvládol uchladiť. Ďalším problémom je servis a krutá realita vlastníctva. Pri bežnom motore sa mechanik pozrie a vie, čo robí. Pri V-motore sa pozrie a rozmýšľa, čo všetko musí rozobrať, aby sa k tomu problému dostal. Niektoré opravy znamenali vybrať motor, rozobrať polovicu auta a pripraviť si predovšetkým nervy. Hmotnosť a spotreba sú tiež jedným z problémov. Viac komponentov znamenalo viac váhy. A viac valcov znamená viac trenia, viac energie, ktorú musí motor stratiť, aby vôbec fungoval, a väčšiu spotrebu. Priznajme si to, V-motor nikdy nebol mainstream. A úprimne to ani nikdy nebol motor, ktorý by si kúpil, pretože by dával zmysel. Kúpiš si ho kvôli tomu, že chceš niečo zvláštne. Niečo, čo má svoj vlastný príbeh. Asi najznámejším V-motorom, ktorý si ľudia vybavia, je ten, ktorý je v Bugatti Chiron. A úprimne je to aj celkom oprávnené. 8-litrový V16, 4 turba a približne 1500 koní. Niečo ako urobíme maximum, lebo môžeme. A ešte pred ním tu bol aj Bugatti Veyron, ktorý v podstate prepísal pravidla toho, čo sériové auto vôbec môže byť. 1000 plus koní a architektúra V16. Ale ten kult V-motorov sa nezačal v Bugatti. Začal sa v niečom, čo je až príliš nenápadné. Začalo sa to v obyčajnom aute. Čiernej ovce rodiny Passatov B5,5. Navonok nenápadné ako susedová 1.9 TDI, ale boli tam určité znamenia. Znamenia typu 4 koncovky výfuku a špeciálneho znaku na prednej maske. Vzali 2 štvorvalce, spojili ich do tvaru 2TV a vytvorili tak 4 liter s výkonom 275 koní. Nikdy to nebolo kvôli predajom, veď predali len pár tisíc kusov. Volkswagen potreboval v reálnej premávke overiť, či táto koncepcia prežije, ak ho namontujú do Phaetonu alebo Bentley. A potom pri luxuse. Napríklad Bentley Continental GT. V12 motor s objemom 6 litrov, twin turbo a okolo 600 plus koní. V tých novších verziách aj viac. Ale nikdy to nebolo o tej maximálke. Bolo to skôr o tom, že keď ideš 200, stále máš pocit, že sedíš v obývačke. Podobne to mal aj Audi A8 V12. Nenápadné auto, ktoré na prvý pohľad vyzeralo ako manažerské auto. Ale pod kapotou malo V12. Ten typ auta, ktorý neukazuje výkon, len ho má. A práve preto sa okolo V-motorov vytvoril kult. Nie masový, ale skôr taký, ak vieš, tak vieš. Ľudia, ktorí majú radi V-motory, oceňujú tú absurdnú komplexnosť. Kapo aj to, že to nie je najefektívnejšie riešenie a práve preto sa im to páči ešte viac. Vráťme sa ale o dosť rokov dozadu, konkrétne do 20. storočia. V týchto rokoch ešte nebol motor tak úplne hotová vec. Bol to skôr experiment. Existoval ale prvý boxer motor, tzv. Kontramotor, ktorý si nechal patentovať Karl Benz. A tu prichádza veľmi zaujímavá myšlienka. Čo keby sa piesty nehýbali proti sebe, ale presne oproti sebe. Nie teda vedľa ani do V, ale priamo oproti sebe ako boxery v ringu. A možno práve stadiaľ pochádza aj ten názov. Princíp je takmer elegantný. Keď máš 2 piesty oproti sebe, jeden ide dnu a druhý presne opačne. Sily sa navzájom rušia, žiadne dramatické vibrácie, žiadne trasenie, len mechanika, ktorá je vyvážená. Postupne sa ukázalo, že to má ešte jeden praktický efekt. Takýto motor je plochý, takže sa dá uložiť nižšie v aute. A keď je ťažisko nižšie, auto sa nakláňa menej a lepšie drží v zákrutách. A tu sa z technického riešenia stáva výhoda, ktorú reálne cítiš za volantom. Napríklad taký Volkswagen Beetle mal vzduchom chladený štvorvalcový boxer motor. Porsche ho vybral pre jeho kompaktnosť a jednoduchosť. A neskôr si dokonca tento koncept osvojilo aj Porsche vo svojom modeli 911, kde hrá rolu nízke ťažisko v jazdných vlastnostiach. Subaru zase využíva boxer motory pre stabilitu a vyváženosť v kombinácii s pohonom všetkých kolies, kde nie je všetko o výkone, ale skôr o kontrole a istote. Ako
všetko ostatné predtým, tak aj toto vyzeralo lepšie na papieri. Prirodzene vyvážené nízke ťažisko a lepšie jazdné vlastnosti. Lenže ako to už býva zvykom, až niečo vyriešiš elegantne, na druhej strane sa to nejakým spôsobom pokazí. Prvý problém bol teda praktický a to bola šírka motora. Keď dáš valce oproti sebe, motor sa pochopiteľne rozlezie do strán. To znamená, že zaberie viac miesta na šírku a horšie sa zmestí do menších aut. A komplikuje sa tak trochu viac aj konštrukcia prednej časti. A to nie je náhoda, že tento motor nepoužíva každá automobilka. Nehodí sa totiž na každú platformu. Druhý problém bol servis a prístup. Pri klasickom rádovom alebo V-motore je väčšina vecí relatívne dostupná zhora. Pri boxer motore je to trochu inak. Valce sú po stranách a veľmi často blízko karosérie. Takže bežné veci ako sviečky, tesnenia a niektoré opravy sú ťažšie prístupné. A to znamená viac času, viac práce a v konečnom dôsledku aj viac peňazí. Ďalším problémom sú náklady na výrobu. Boxer motor má dve hlavy valcov a širšiu konštrukciu. To znamená viac materiálu, zložitejšia výroba a v neposlednom rade aj vyššie náklady. Pre výrobcov je teda jednoduchšie a lacnejšie použiť rádový alebo V-motor. Boxer motor sa tak postupne stal kultom. Nestalo sa to hneď, ale stávalo sa to naprieč modelmi. Na začiatku to bol len technický nápad, lepšie vyváženie, nižšie ťažisko a kultivovanejší chod. Nič, čo by samo o sebe potrebovalo svojich fanúšikov. Lenže potom prišli značky, ktoré sa rozhodli toho nevzdať. Najmä Porsche. Zatiaľ čo ostatní skúšali rôzne konfigurácie, Porsche ostalo pri Boxer celý čas. A tým vytvorilo to najpodstatnejšie, svoju identitu. A myslím, že 911 je ten najlepší príklad. 10 ročie je to stále ten istý základ. Plochý motor, uložený nízko a špecifické jazdné vlastnosti. Najprv bol chladený vzduchom a od roku 1999 aj vodou. A zrazu tu nebol len motor, bol tu charakter auta. A potom prišla druhá vlna, úplne iný svet. Subaru zobrali motor Boxer a spojili ho s pohonom všetkých kolies. Nie pre luxus, ale pre praktický výkon v reálnych podmienkach. A potom prišlo rally. Model Subaru Impreza VRX STI sa začal objavovať v motorsporte na štrku, snehu a v rôznych podmienkach. A tam sa ukázalo niečo zásadné. Stabilita, trakcia a kontrola. Boxer tak prestal byť len technické riešenie, ale stal sa súčasťou toho, ako tie auta jazdia. Neskôr prišli auta, ktoré tento kult upevnili. Okrem Porsche 911 prišli aj Boxster ako príklad dostupnejšieho modelu do sveta boxerov alebo Cayman na vyvážený a čistý driving feel. Zo strany Subaru tam patrilo Legacy ako zástupca praktického auta stále s boxer motorom a Outback ako dôkaz, že to môže fungovať aj mimo športu. A málo kto vie, že Boxer nie je len doménou u aut. Legendárne motorky BMW série R, tie, kde motor trčí do strán, ich používajú už od roku 1923. Pre motorku je to skvelé riešenie, lebo to chladí valce priamo náporom vzduchu. Keď sa pozrieme na tieto tri motory, Wankel, V-motor alebo Boxer motor. Ani jeden z nich nebol najlepší vo všetkom, ale zároveň každý z nich riešil otázku na niečo úplne iné. Wankel chcel odstrániť princíp piestov a spraviť motor jednoduchší, plynulejší a zároveň úplne iný. V-motor riešil opačný extrém. Ako dostať čo najviac valcov do čo najmenšieho priestoru. Teda viac výkonu a menej miesta. A Boxer ten nepotreboval extrémy. Skôr sa snažil tie veci vyvážiť a to doslova. To znamená, že nie všetky motory musia byť najlepšie, aby si ich ľudia zapamätali. Niekedy jednoducho stačí, aby boli iné. Tak ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať vedieť dole do komentára. Podporíme tak aj algoritmus, pretože som bola celkom neaktívna. Budem rada, ak mi zanecháš like alebo odber. A ja sa teším u ďalšieho videa. Ahoj!